Ešte predtým, ako si zadelíme 66. časť bájnej Yo Show, by som ťa rád pozval na môj Twitch kanál, kde valíme niekoľkokrát za týždeň live. Let's go! Volám sa Roman Dragula a sex po 40-ke je taký, že... Malá prestávka. Uj do piči. Prvé video je z Japonska a dal som ho sem preto, lebo lubrikant. Policajti, keď sa snažia dostať do P. Diddyho domu. Deti, keď sa snažia dostať z P. Diddyho domu. Už viem, prečo spadol v klipe na motorke. Šmykol sa na detskom oleji. U Diddyho je viac oleja ako v Texase. A niekedy je uňho aj veľká sranda. Toto sa napríklad volá pomsta. Teraz niečo zbytočné. Ček. Ide ťa jebnúť, že? A teraz si predstav, že ja som to musel strihať. Toto nie je AC/DC, ale ABCD. Toto je AC/DC, ktoré potrebuje VD40. Keď klameš vo svojom životopise. Prečo tá gitara znie ako Dudy? Tečkári to vedeli vždy rozbehnúť, keď si všetky peniaze jebol do bubnov a neostalo na kapelu. V minulej časti som sa ťa pýtal, keby si mal vlastnú YouTube show a rok by si nevydal žiadne video, akú výhovorku by si použil? Odpovede. Dnes ti dám originál old school Yo Show otázku. Sústreď sa. Keď niekomu strčíš prst do ryti, máš prst v ryti ty alebo on? Odpovede nakladaj pod toto video, najlepšie budú v ďalšej časti. Yo. A teraz, že čo sa stane, keď číslo 5 žije, pokuruje posteľ? Toto. Sa smeješ, ale takto o chvíľu budeš na Slovensku chodiť do roboty. Zdravotníctvo 2025. Chceš ísť ležať do nemocnice? Musíš dojsť na vlastnom lehátku. Keď ti šéf neverí, že si chorý a musíš sa prísť ukázať. Tento chalan premenil moju detskú predstavu na skutočnosť. Víš, keď si v posteli len tak vrnžal a nikto ťa nemohol dobehnúť. Maximálne tak strýko, ale to už je iný príbeh. A teraz video, že ideš na driftovaciu akciu. A že drift kde? Priemerní majiteľia Golfa a Leona pred Teskom. Keď máš driftovať, ale robíš autoškolu. Keď ti 1.9 TDI v zime chytí a ty sa tešíš. Ideme na ďalšie video, to najlepšie nakoniec. Mám pocit, že nám začína normálne jar. A ja mám pocit, že začína niekomu jebať. Akože mladé bukové listy. Mňam. Ona je silná kresťanka, no nevím, až toto videl Ježiš, banuje, že sa dal ukrižovať. Mňam. Fú, sú momenty, keď chceš žiť na Marse. Akože mladé bukové listy. Ale zas jej dáš rukolu a tebe zostane pečené koleno. Mňam. Všimol si 16. sekunde. Čo mi to len pripomína? Nechťa by ste si vedela. Mňam. Zase na rande by ju stačilo pozvať do lesa na listočky a konáriky, zapiť vodou z potoka a je to. No, po konsolidácii pôjdeme už len takto. Inak áno, to je tá istá baba, ktorá nedávno ďakovala Duchu Svätému, že ju poslal vyšťať sa predtým, ako nastúpila do autobusu. Bukové listy. Že by Romanina nepriznaná dcéra? Rodičia musia byť informovaní o týchto zvrátenosti. Tuším, toto hovorí aj Boris. Najlepšie sú mladé. Dík, že si to pozeral až do konca. Volám sa Roman Dragula a buď nezabudni na túto YouTube show. Ak sa ti páčila, nezabudni na odber a like. A ja budúci rok vydám ďalší diel. Naozaj? No a mám tam ešte aj nejaký ten merch, tak sa na to mrkni. Zatiaľ, čau. он бөгелекке он көбелек келіп қонды, он бөгелек, он бөлек, он көбелек, он бөлек кетті. Абат абдырағыш па, абақ абдырағыш па, абат абдырағыштау, абақ қодыраңдағыштау.
Умартаға балалар барар, балаларды аралар талар. Қырқада қырық арқар бар, қырық арқарда ақ арқар бар, алты арқарда марқа арқар бар. Ešte predtým, ako si zadelíme 60. Už viem, prečo spadol na motorke. Už viem, prečo spadol na U Didiho je viac. U Didiho je viac oleja ako... Piči ani nehovor. Ja aj piči ani nehovor. Piči. Dnes ti dám originál Jošov. Dnes ti dám originál prčic. Keď ti šéf neverí, že... A teraz video, že ideš na driftovaciu akciu a že drift kde? Drift kde? No po konsol inak.